1390 lídov pre leasy cez Google Ads. Projekt sme prebrali s cieľom nastaviť stabilný a dlhodobo udržateľný výkon. Leasy poskytuje financovanie aut formou úveru alebo leasingu, preto je kľúčové oslovovať používateľov v správnom momente rozhodovania. V segmente, kde rozhoduje dôvera, rýchlosť reakcie a presné zacielenie, je kvalita dopytu zásadná. Od začiatku sme sa sústredili na používateľov v správnej fáze nákupného procesu. Nie každý klik má hodnotu. Preto sme optimalizovali kampane tak, aby prinášali relevantné dopyty, nie len návštevnosť. Počas spolupráce sa nám podarilo priniesť 1390 lídov s reálnym obchodným potenciálom. Za každým výsledkom bola systematická práca s dátami a priebežná optimalizácia. Stratégiu sme postavili primárne na search kampaniach. Tie sme rozdelili podľa zámeru používateľov. Od všeobecných dopytov až po konkrétne riešenia, ktoré signalizujú pripravenosť konať. Dôležitú úlohu zohrala aj práca s vyhľadávacími dotazmi a ich neustále čistenie. Kľúčom bol dôsledný prístup k optimalizácii. Testovanie, úpravy rozpočtov a eliminácia nerelevantného trafiku. Výsledkom je stabilný a predvídateľný prísun lídov bez zbytočného míňania. Tento projekt potvrdzuje, že výkon nie je o náhode, ale o správne nastavenej stratégii a práci s dátami. Dáta rozhodujú a my ich premieňame na rast.